Dobre, tak vás vítam na 5. prednáške z fázy 1C. Dnes budeme pokračovať v databáze. Minule sme teda robili nejaký select a zobrazili sme si nejaké entity. A dnes by sme mali teda pokračovať. A rovno vhupneme do toho, aby sme vedeli vložiť nejakú entitu. Samozrejme, na to, aby sme niečo také zrealizovali v databáze, potrebujeme na to príslušný SQL príkaz, konkrétne insert. Avšak neviem, či ste niekedy počuli o nejakom, že SQL injection, to je vlastne spôsob, ako pomocou vstupu používateľa prinútiť program, aby vykonal SQL niečo iné, ako bolo pôvodne plánované, tak proti tomu vlastne už sú bežné ochrany, ktoré sú zabudované v GKD. Konkrétne v JDBC template je vlastne možnosť všetky vstupné parametre uvádzať cez otázniky s tým, že potom už samotné hodnoty uvediete ako ďalšie parametre v funkcii update, pričom tých parametrov môže byť ľubovoľne veľa, a tak malo by byť presne toľko, koľko otáznikov v tom SQL príkaze, ktorý vlastne je tam hore. Čiže teraz tam máme 3 otázniky a dávame na vstup nejaké konkrétne hodnoty. Pričom sa vôbec nemusíme trápiť s konverziou, vlastne ten JDBC template je schopný skonvertovať všetky možné typy do toho, čo potrebujeme. Tých typov, ktoré vlastne požaduje SQL, nie je zase až tak veľa. Teda SQL berie ako hodnoty, že číslo, boolean má ako 1-0, čo je tiež číslo, a potom všetko ostatné uvádzané v úvodzovkách, teda v podstate string. A ešte je vlastne jedna možnosť, keď je blob, teda je to nejaký binárny kus kódu, ktorý tiež je vlastne uvádzaný v úvodzovkách. Čiže reálne všetko je string, ešte aj dátum je string, aj neviem, čo všetko vlastne sa vkladá do toho SQL príkazu ako čosi v úvodzovkách. No a to, čo je vo vnútri tých úvodzovkách, vlastne musí byť hodne formatované, tak aby ste vlastne nemohli prinútiť ho tam obchať, ako keď ukončiť predčasne ten reťazec, alebo čo si, o to sa vlastne všetko postará, ten JDBC template. Takže odporúčam, je to teda veľmi silné odporúčanie, akékoľvek vstupné parametre máte a nejde o nejaký primitívny typ, typu, že malý integer alebo malý long, tak ich treba vlastne vkladať cez otázniky. Hej. Keď máte už veľký integer, už je problém, lebo už tam môže prísť 0 a už vlastne riešite, že či to tam vlastne dáte ako 0, l, ako reťazec, alebo ako sa to tam vloží. Čiže v prípade, že vždy tam príde nejaké číslo, tak je to OK, môžete si vlastne nechať tú hodnotu, ako vám prišla. Dobre. Tak poďme si to vyskúšať. Ideme do Javy. V našom MySQL user DAO máme tu na nejakú metódu addUser už rovno prichystanú, takže môžeme ju rovno realizovať. Takže to SQL-ko vyzerá tak, že je to teda insert into user. Teraz sa napíšu stopce, všetky okrem ID-čkového, lebo ten je autoinkrementálny, ten písať nemusíme, vlastne ani nechceme. Takže máme chip ID, máme name a máme active. Teraz sa píše values a 3 otázniky. Tak, to je celý náš SQL script, teda script príkaz, no a ideme ho vykonať, takže zavoláme si JDBC template
.update. No a využívame vlastne tento tu, kde druhý parameter je object 3 bodky, čo znamená ľubovoľný počet premenných typu object. Čiže tam napcháte prakticky čokoľvek. Hej. Keď tam obcháte nejaký malý integer alebo malý long, automaticky prebehne autoboxing a už je z toho veľký integer a veľký long. Hej. Takže prvý je SQL, no a potom sa dávajú tie parametre, takže prvý je chip ID, takže zoberieme user.getchipID. Potom je name.get, teda pardon, user.getName. Get menu. Á, ešte stále to volá menu. Dobre. User.bodka, čo máme aktív, to je is aktív. Tak, to by sme mohli premenovať. Poďme. Dáme toho chudáka usera. Dám refactor, rename. Máme, že name. Chvíľu chrčí. Trošku dlhšie, ako som si myslel. No dobre, máme to premenované. Tak, a ešte vlastne refaktorujeme aj tieto tuná. Takže get name. Dnes mu to trvá. Dobre. Tak a ešte set name. Dobre. Ešte teba. Výborne. No, poslednú vec. Toto refaktorneme. No, a máme to. Dobre. Takže get chip ID, get name a is active. Hej. Tým pádom ten update zbehne a máme to vyriešené. Akoby používateľ je v obchaty. A rovno sa mu tamto idečko pridá. A máme na to nejakú funkcionalitu v GUI? To je konferencia, to je cviko. A skúsme toto. Dobre, tu máme dačo, že pridať. Tak si dáme ID čipu 1.3, meno. Jožo. No, ID je 0, čip je 13, Jožo, a aktív je true. Prečo je tam 0? Lebo sme toho Joža nezmenili podľa IDčka, ktorému pridala databáza. A teraz, keď to vypneme, zase zapneme, tak Jožo už má sedmičku. Nie, pardon. Jožo má peťku. A prečo? Neviem. V každom prípade my to tam úspešne pridáme. Takže idečko mu pridalo. Veľakrát by sme potrebovali to idečko už počas toho, že máme spustenú aplikáciu. Možnosť číslo jedna je tá, že keď si urobíme ten update, tak potom vlastne si zapýtame opäť všetkých ľudí a zase si ich všetkých vypíšeme a nahodíme tam ich idečka. Hej. Čiže ak zmeníme čosi a pýtame rovno všetko. Hej, a prekreslíme celú tabuľu. Ale to nebýva až také chutné riešenie.
zbytočne veľa dát proste tečie všetkými smermi. Nebodaj by to, keby to išlo cez internet, tak vlastne potrebujete dosť veľa dát, dvakrát, keď posílať najprv všetkých používateľov a potom ešte raz všetkých, lebo ste jedného pridali. Takže možno by to chcelo vlastne vrátiť len idečko toho aktuálne pridaného človeka. Hej. Toto ide tiež spraviť. Dobre, tu je, že auto increment robí idečko. Ide tiež spraviť, urobiť to, že si to idečko získame hneď, ale vyžaduje si to jemne zložitejší vstup. Volá sa, že simple JDBC insert. Ako vidíte, je to naozaj veľmi jednoduché. O čo ide? Zoberiete ten JDBC template, ktorý máte a obalíte ho do toho, teda pošlete ho v konštruktore tomu simple JDBC insertu. No a teraz mu musíte ponastavovať také veci, ako že mu poviete, že bude to v tabuľke user, ten stĺpec, ktorý má v sebe nastavený auto increment, je s názvom ID a budeme pchať stĺpce chip ID, name a active. To musíte na začiatku povedať. Potom vyrobíte mapu pre každý jeden z týchto, pre každý jeden z týchto hodnôt, kde mu poviete, že chip ID bude také, name bude také, active bude také. Či vyrobíte mapu z hodnôt, z názvov stĺpcov do hodnôt, ktoré chcete v danom riadku vložiť. A keď už máte dáta a máte nastavené, že do akej tabulky to chcete mať, tak potom už vlastne poviete iba, že vykonaj to pridanie, ten insert vlastne, lebo sa to volá simple JDBC insert. Takže vykonaj, vobchaj vnúka tú mapu a vráť kľúč. A ten kľúč je typu kľúč, lebo to nemusí byť nutne integer, môže to byť aj niečo iné. V našom prípade teda nás zaujíma jeho longová hodnota, lebo vieme, že to bude long. Takže si zapýtame bodka long value a dostaneme idečko. Hej, takže môžeme si to spraviť. Takže toto bol vlastne ten starý spôsob, ako to robiť. Dobre, takže toto nebude override. Dobre, takže tu na vlastne potrebujeme ten simple JDBC insert new simple JDBC insert, ktorý na vstupe dostane JDBC template. Dobre, teraz tomu insertu musíme ponastavovať tie hodnoty, čiže set, čo to bolo, table name, to je user, potom, pomoc, zle klikám, dobre, takže insert, bodka, set, ten generated key name, bude ID, to je názov toho stĺpca. No a posledná je set column names. Dúfam. Nie, using columns. Aj to je, že using generated column. Možno, že cez ten setter to nepôjde. Dobre, using generated key columns, tu je ID. Radšej to urobím podľa toho, čo som vravel. Teda čo mám v slajdoch. Takže insert using columns. No a ideme tie názvy stĺpcov. To sú tieto. Tak, zo pár úvodzoviek. Dobre, teraz ideme vyrobiť tú mapu so stringov, čo sú názvy stĺpcov, na objekty, čo sú hodnoty stĺpcov.
mapu musíme importovať. Tak to bude nová hash mapa. Takže values put. Takže chip ID a tu nás dávame user.getchipid. No, podobným spôsobom ešte ďalšie dve hodnoty. Takže name a active. Get name a is active. Dobre. No a teraz zoberieme ten insert a execute and return key. To vráti ten number. Na vstupe ide to values. Z toho vezmeme si long value. Získame long. No a ten long vlastne si môžeme rovno nasetovať do toho usera, ktorý nám došiel. Čiže zoberieme user set ID. Tak. Hej. Čiže týmto si vlastne rovno tomu používateľovi aj nastavíme IDčko a môžeme metódu skončiť. Možnosť číslo 2 by bola, že by sme vlastne vracali ten long a nemenili toho usera. Hej. Ale myslím, že toto je také prirodzené. Takže keď nám všetko pobehne, vidíte, koľko tam mám ľudí. Za každým sa mi nejaký Jano a Fero spustia. A to bude asi tým, že tam sa spúšťajú tie testy. Hej. Alebo čo sa nám tam spúšťa? Kde sa nám pchajú? Jano a Fero. Tuna. Hej. Títo tuna sa nám tam stále pchajú. Týchto zruším. Takže dáme si chip ABC. Bude tu kto? Mikuláš. Dobre. A bol pridaný a má IDčko 10. Nebolo niečo iné. V každom prípade to beží. Aha, with table name. Dobre, asi to funguje aj cez setter. Ako, ja neviem, toto som proste našiel kdesi na internete, asi Stack Overflow, alebo čo si sparafrazoval. Asi tak nejak fungujú všetci. Dobre, v prípade, že by ste mali nejaké problémy, toto je nejaký spôsob, ako to preklenúť špeciálne niektorí zvyknú si nainštalovať v inej znakovej sade veci, potom sú s tým problémy, tak toto je také čosi, čo vám môže pomôcť. Ja som problém teraz nemal, dúfam, že keď nebude ani na cviku, tak potom tu už aj odstraním do stádu. A tiež to bolo čosi, čo trebalo hľadať asi pol hodiny, že vyskakovala nejaká divná chyba. Dobre, takže to bol insert. Tu mám nejakú ďalšiu tému. Teoreticky by sme si mohli spraviť aj update, ale ja si ho nechám na neskôr, keď prejdem túto tému, lebo ju chcem prejsť, aby ste ju potom mali do toho budúceho týždňa vlastne zmáknutú. Pretože budúci pondelok po prednáške vlastne budete mať možnosť odprezentovať váš návrh datovej štruktúry vo vašom projekte. Môžete získať vlastne spätnú väzbu o tom, že či ste to navrhli dobre, či máte príliš veľké oči alebo príliš malé. A či to vlastne dáva nejaký zmysel a môžete pokračovať. Tá datová štruktúra je naozaj niečo, na čom sa to celé stavia. Tá sa zvykne písať ako prvá,
teda identifikujú sa entity a tie entity majú medzi sebou nejaké vzťahy. V našich aktuálnych projektoch sme si síce nejaké entity identifikovali, ale nepovedali sme si, akým spôsobom ich reprezentovať vhodne v persistentnej vrstve, jednak v Java persistentnej vrstve a jednak v databáze persistentnej vrstve. Takže o tom sa ideme dneska rozprávať. No a potom, keď prejdem túto časť, tak sa môžeme vrhnúť opäť na programovanie a ukázať si na našom projekte, ako teda tú persistentnú vrstvu naprogramovať. Takže poďme na to. My máme vlastne tých entit v projektoch obvykle viac ako jednu, ak to nie je veľmi jednoduchý projekt, a tie entity majú medzi sebou nejaké vzťahy. Ale ukázali sme si, že nielen medzi entitami sú vzťahy, ale aj medzi jednotlivými súčasťami nášho projektu sú nejaké vzťahy. Vlastnosti, akože, teda vzťahy, ako má vlastnosť, je čosi, čo je typické pre entity, ale aj pre nejaké iné bežné objekty. To je vlastne, môže to byť nejaké dva nastavenia nejakého pripojenia. To, že niečo potrebuje, to sme vlastne už zažili, že kontroler napríklad potrebuje dál. To, že dedí, to ste už tiež asi zažili niekedy, na tomto predmete ešte nie asi. Nejakú dedičnosť sme zatiaľ nerobili, ale tiež je to nejaký vzťah. Obsahuje a je časťou, je opäť trošku iný vzťah, ako má vlastnosť, ale veľmi je mu podobný. A ďalšia vec je súvisí, to je taký úplne voľný vzťah. Všetky tieto vzťahy sa nejakým spôsobom dajú modelovať a je dobré ich pri tom modelovaní nejako evidovať, aby budúci developeri, programátori, ktorí budú daný systém vyvíjať, aby na tieto vzťahy pamätali a mohli ich potom zahrnúť do samotného kódu. Tieto vzťahy medzi triedami sa modelujú, kreslia obvykle v nejakom UML-ku, čo je nejaký kresliací systém krabičiek a šipočiek medzi nimi, pričom tie šipočky majú rôzne texty nad sebou, majú rôzne tvary a podobne. V UML-ku budete mať nejaký predmet, možno, že ste už mali, volá sa, že softwarové inžinierstvo, a možno už budete mať v lete. Neviem. V každom prípade už ste možno nejaké obrázky zažili, tak opäť nejaké ešte uvidíte tuto. No a keď už je to nakreslené a zmodelované, tak dosť často sa to dá aj automatizovane preklopiť do rôznych jazykov, či už do SQL, že vlastne vyrobíte z toho rovno nejaký datový model, rovno z toho nakresleného, alebo z toho urobíte rovno javácke triedy alebo nejaké iné triedy v inom jazyku a môžete už len doprogramovať. Hej. Veľakrát vlastne je to v tých enterprise riešeniach sa snažíte vyvíjať veľmi rýchlo, takže keď už je to nakreslené, tak potom sa stlačí jedno veľké tlačidlo a vygeneruje sa vám pol projektu a vy neviete ako. Hej. Potom je dobré vlastne rozumieť tým vzťahom, aby sa vám nevygenerovali somariny. Potom v takom vygenerovanom projekte, kde máte rovno 100 tried, ešte ste ani začali písať, keď to máte urobené architektonicky zle, tak sa v tom stratíte a nebudete to vedieť zase dať do nejakého normálneho tvaru. Čiže tam to modelovanie je prudko užitočné a kritická časť vlastne celého procesu. Sú tam ešte nejaké ďalšie slova ako ontológie a OVL, to sú technológie semantického webu, ktoré tiež nejakým spôsobom reprezentujú vzťahy objektami, triedami a entitami. Keď chcete na magisterskom štúdiu, mám taký predmet, môžete sa prihlásiť. Dobre.
Tak poďme cez jednotlivé vzťahy. Vzťah má vlastnosť, alebo má stav, je vcelku jednoduchá. V podstate je to akási kompozícia nejakých objektov a hodnôt, pričom niektoré objekty teda môžu byť dosť primitívne, alebo sú rovno primitívne bytové typy, alebo je to niečo zložitejšie, ako napríklad tá farba. Ale to, čo vlastne tá vlastnosť, alebo ten stav, je obvykle čosi statické. Také, že nemá to vo vnútri nejakú veľkú funkcionalitu, ak vôbec nejakú. Okay? Čiže sú to vlastne len nejaké hodnoty, ktoré predstavujú vlastnosti toho nadradeného objektu. To, že máme niečo, nejakú závislosť, tak tá závislosť hovorí o tom, že jedna trieda alebo jeden objekt nevie fungovať naplno bez použitia nejakého ďalšieho objektu. To znamená, že je na ňom závislý. A príklad teda už sme mali medzi kontrolérom a DAO. Ten kontrolér bez tej rezistentnej vrstvy jednoducho fungovať nebude. Keď tú rezistentnú vrstvu vymažete, tak vlastne projekt nespustíte. Nebude to tam mať, hej? Nebude akým spôsobom mať získať dáta a teda bude smutný. Vzťah tej závislosti sa dá naplňať dvojako. Buď je to aktívne alebo pasívne. V prípade aktívneho naplnenia závislosti je, že si tú závislosť rovno vytvoríte, že rovno urobíte view toho, čo potrebujete a už to máte. Čiže aktívne si vytvoríte svoju závislosť, alebo si zapýtate závislosť od továrne, ktorá vám to dá, ale vy si to aktívne pýtate. Ja to chcem a tú metódu na zavolanie toho, že chcem tú svoju závislosť, vy sami iniciujete. Hej. Druhá možnosť je tá, že vám tú závislosť už niekto dodá v čase vytvorenia objektu. Čiže vy ako objekt vznikáte a rovno tú závislosť dostanete do vienka. Tu to máš, typicky cez konstruktor. Čiže moju závislosť mám a cez konstruktor už rovno dostanem, teda už si ju viem hneď naplniť. Ale nevyrábam ten objekt ja len očakávam, že cez konstruktor mi tá závislosť príde. Keď mi príde 0, tak budem smutný, ale vlastne očakávam, že cez konstruktor mi čosi dôjde. Alebo cez CT. Hej. To už je taká voľnejšia vec, že teda mám závislosť a napíšem do dokumentácie, že predpokladám, že niekto by to predtým nasetil. Typicky teraz sme robili ten simple JDBC insert, tak tam tie using veci vlastne sa očakáva, že sa napíšu najprv a až potom sa povie, že ideme vykonať to vloženie. Hej. A keď to neurobíte, tak tie závislosti nebudú naplnené a vyletí na vás výnimka, že ešte neviete insertovať, lebo ešte nie sú posplňané tie závislosti, ktoré potrebujete. To, ako získať tieto závislosti, sa dá štandardizovať nejakým spôsobom. Štandard, ktorý sme si už vysvetlili, teda ktorý je nejaký objekt, ktorý vlastne vám vyrába inštancie na požiadanie, teda vy ho poprosíte a on vám tú inštanciu dá. Štandardizácia pre pasívne príjmanie také, že ho nedostanete cez konštruktor, ale niekto vám to záhadne cez setter nastaví ani neviete kedy. A možno, že ten setter ani nepotrebujete mať urobený. Tomu sa nadáva dependency injection. To znamená, že vy máte nejakú závislosť, vyžadujete nejaké vaše inštančné premeny naplnené, ale neplníte si ich. Ani vy aktívne si nevytvárate inštancie, ani si ich nepýtate, ani ich nedostávate cez konstruktor, ale vám ich dodá framework. Na to máme tiež krásny príklad FXML. Stačilo vlastne zadať
príslušné zavináče nad vaše inštančné premenné a zrazu tabuľka a textové políčko a ja neviem ešte, aké komponenty sme zatiaľ napchali na naše okienka, tak vlastne už sme mali referenciu na dané objekty, ktoré dané komponenty, ktoré sme tam mali. Hej. To, čo vlastne vidíte v kontroleri, nejak ideme nejaký zaujímavý kontroler, no tu na, hej. Čiže tieto tu na, tieto nám nikto nedodal, dodal nám ich framework. Sám od seba, len preto, lebo teraz žijeme vo frameworku JavaFX a teda JavaFX je napísaná tak, že keď tam napíšete na premennú zavináč XML, tak prepojím to podľa toho, že či nájdem daný komponent XML súbora. Hej? Čiže viem, že z XML-ka mi to má framework dodať. Toto vlastne sa nazýva dependency injection. Vlastne vy si poviete, toto chcem, poviete si, že odkiaľ, tým zavináčom, a ďalej sa nestaráte. To vlastne sa má postarať framework, v ktorom sa hýbete. Týchto frameworkov, ktoré dependency injection poskytujú, sú celé kopy. Okrem iného budeme pracovať dependency injection aj vo frameworku Angular, ktorý teda nie je zo sveta Java, ale zo sveta JavaScriptu a TypeScriptu, ale aj tam vlastne funguje dependency injection. Ale môžete sa s ním stretnúť kdekade v rôznych frameworkoch. Obidva prístupy sú legitímne, každý má niekedy svoju výhodu a svoju nevýhodu. Nie je výnimkou, že obidva prístupy sú použité v tom istom projekte. Na niektoré veci sa použije factory, na niektoré veci sa použije dependency injection, lebo sa to hodí. Takže môžete ich dokonca kombinovať. Kedysi dependency injection sa riešilo naozaj, všetky konfiguráky sa riešili a možno ešte aj riešia cez to, že ste napísali nejaké XML-ko, urobili ste súbor, dali ste si ho kdesi do resources a nejaký framework alebo knižnica vám vlastne nabehal do tých XML-iek, navyrábal entity a ja neviem, čo všetko možno. Tie vlastne sa nazývajú beamy, puzzle, to sú vlastne nejaké textové konfiguráky, ktoré vlastne hovoria, že takéto instančné premenné majú mať takéto hodnoty a rovno už ich vlastne navyrábate len v textiaku a tie objekty vznikajú vlastne až pomocou toho frameworku na základe tých hodnot, ktoré sú kde si v konfigurátoch. Takže sú všelijaké tie prístupy na dependent injection. Dobre, takže to je závislosť. Takže poznáme vlastne obidva typy závislosti. Poďme na vzťahy medzi aktívnymi objektami a konkrétne teda sa to týka aj entit, kde jednotlivé súčasti už vlastne sú sami o sebe ako keby funkčné, robia čosi, ale môžu vlastne spolu mať nejaký vzťah. Ak je objekt súčasťou iného objektu, k tomu hovoríme, že to je agregácia, ktorá vlastne sa vyrieši jednoducho tak, že vy robíte si inštančnú premennú v jednom objekte a zapamätáte si referenciu na nejaký objekt. Tento vzťah je taký voľnejší, lebo aj v tomto prípade, príklade projekt a výskumník, oni sami o sebe sú dostatočne silné entity na to, aby každá mohla fungovať samostatne. Aj výskumník môže fungovať aj bez toho, aby existoval pre neho projekt, aj keď je asi slabo financovaný, ale predsa.
A takisto projekt môže existovať bez toho, aby vlastne v ňom bol aktuálne nahodený nejaký výskumník, lebo má možno nejaké iné ciele ako výskumné. Ale ten vzťah tam byť môže, a to je vlastne tá kompozícia alebo agregácia. Keď máte silnú agregáciu, vtedy vlastne hovoríte o tom, že ten vzťah tam byť musí a jednoducho bez toho to nejde. Tu je príklad, že tie objekty vlastne nevedia žiť bez seba. Adresár dokáže žiť bez súboru, ale súbor nedokáže žiť bez adresára na disku. A každý jeden súbor na disku musí byť v nejakom adresári. Keď nie je inde, tak koreňový. Ale koreňový je tiež adresár. Čiže neviete ho pohodiť kdekade, ten súbor, ale proste musíte ho kdesi do tej adresárovej štruktúry vložiť. Takže toto je vlastne silná agregácia a tá vlastne musí byť naplnená. Ako vidíte, rozdiel v obrázku je ten, že tu je ten kosoštvorec prázdny a tu je plný. A už viete, že aha, tak toto je silnejší vzťah. To, čo tam je napísané, to 0, bodka, bodka, hriezdička, hovorí, že jeden súbor môže byť v 0 alebo veľa adresároch. Keby to bolo 1, bodka, bodka, hviezdička, tak môže ten súbor byť, musí byť aspoň jedným adresárom. Dobre. No poďme na to, ako to reprezentovať v Java. Myslím, že je to úplne také prirodzené. Proste to dáte do inštančnej premenné. V prípade, že teda ten vzťah je jedna k jednej, to znamená, že jedna entita je spriahnutá s práve jednou entitou práve jednou z tých druhých entit a tá druhá entita je spriahnutá práve z jednou z tých prvých entit, tak je to vzťah jedna k jednej. Tieto vzťahy sú veľmi vzácne, ako v bežnom návrhu alebo v bežnom svete, že teda počty tých dvoch entit sú jedna k jednej. Tu je vlastne príklad, jeden minister musí byť súčasťou nejakého ministerstva a ministerstvo musí existovať, teda na ministerstve musí existovať minister. Musí tam byť niekto, kto je za ňa zodpovedný. Takže to je vzťah jedna k jednej. Oveľa častejší prípad je vzťah 1 k n, kde vlastne máte jeden objekt, je v nejakom vzťahu s viacerými objektami, jedna entita je v vzťahu s viacerými entitami, tuná je nejaký trón, tak máte, že entita uzol je vo vzťahu s nejakým zoznamom uzlov, ktoré sú jeho deti. A v prípade, že ten uzol zrušíte, tak musíte zrušiť aj všetky deti. A tie deti zrušia svoje deti, a tie deti zrušia svoje deti. To, že či je to teda agregácia alebo kompozícia, teda že či to je silný alebo slabý vzťah, sa v Java veľmi modelovať nedá. Teda nedá sa povedať, že to teda tam musí byť iba deklaratívne. Môžete to samozrejme robiť procedurálne, takže vlastne si tam dáte príslušný if do nejakých metód a keď to nie je naplnené, nemáte tú závislosť naplnenú, tak vlastne vyhadzujete výnimky. V databáze sa dá urobiť ten silnejší vzťah pomocou cudzých kľúčov. To znamená, že neviete vyrobiť entitu, ktorá je vo vzťahu, teda ktorá musí mať vzťah k druhej tabulke, a keď v druhej tabulke neexistuje, tak vlastne neviete vyrobiť ďalší
Už ste mali tie dve kľúče na databáze? Dve tabuľky vedľa seba. Ste napísali aspoň jeden join. Join ste už mali, výborne. A to tie kľúče ešte nie. Dobre, v podstate ide o to, že vy si poviete, že v jednej tabuľke budú povedané adresáre, druhé súbory. A keď chcete mať, keď chcete si vložiť súbor, tak si tam dáte aj ID adresára ako jeden zo stĺpcov toho súboru. A keď tam nemáte nič vyplnené, tak vlastne vám to nedovolí obchať, keď máte si vyplniť. Tam musí byť nejaká hodnota, ktorá sa medzi adresármi nachádza. A keď chcete zmazať adresár, musíte najprv zmazať všetky súbory, ktorých ten adresár sa nachádza. Či opačne, ktoré sa nachádzajú v tom adresári. Takže dá sa to trošku viac v tej databáze modelovať. V Java vlastne to musíme si strážiť sami v kóde. Dobre, spoločným názvom pre kompozície a agregácie sú asociácie. Čiže keď na to prídeme z pohľadu Java, tak je to v podstate jedno, lebo inak to nejde. Takže jednak jednej, myslím, že je to úplne jednoduché. Stačí, že fakulta si pamätá svojho dekana a dekan si pamätá svoju fakultu. Hej. A ten vzťah je naplnený. Dokonca stačí iba jednu vec. Hej. Že povedzme, že dekan si musí pamätať, že na akú fakultu chodí a fakulta si to pamätať možno nemusí. Záleží podľa toho, že aké akcie potrebujete realizovať. A v tomto prípade to nebolí. Urobiť to aj jedným, aj druhým smerom, môžete mať teda obidva. V databáze to vyzerá tak, že viete si tam napísať ten cudzí kľúč, čiže tu na je create table pre dekana, teda dekan má svoje IDčko a pamätá si aj ID fakulty, v ktorej je dekanom. A ten constraint tam dole hovorí, že máme cudzí kľúč na stĺpec ID fakulta, ktorý referencuje tabuľku fakulta a jej stĺpec ID. No, čiže v tabuľke fakulta sa musí nachádzať stĺpec ID s tou hodnotou, ktorú ja chcem vložiť do dekana. Čiže dekan môže vzniknúť až potom, keď vytvorím fakultu. Hej, fakulte dám povedzme IDčko 10, tak potom môžem vyrobiť dekana, kde budeme mať ide fakulty napísané 10. Dobre, vzťah 1 ku M. Tu je príklad, že jeden výrobok je vyrábaný jedným výrobcom, ale jeden výrobca môže vyrábať tých výrobkov viacero. Tak v Java si to môžeme pamätať tak, že výrobca si bude pamätať list svojich výrobkov, a takisto výrobok si môže pamätať svojho výrobcu. Hej. Opäť, môžete si to pamätať obidvoma smermi, alebo možno stačí iba jeden z nich. Typicky výrobca si bude pamätať výrobky a výrobok si to pamätať veľmi nemusí. Ale nemusí to byť nutne pravidlo. V databáze je to teda opäť tak urobené, že výrobok si pamätá cudzí kľúč do výrobcu. Čiže nemôže existovať výrobok, ktorého výrobca neexistuje. Musí tam byť naplnený. Ak tam dáte ten constraint. Nemusíte ho dať. Hej. Môžete. No a posledný vzťah je M ku N, kde medzi dvoma typmi entit je taký vzťah, že jedna entita prvého druhu má vzťah s viacerými entitami druhého druhu a entita druhého druhu má vzťah s viacerými entitami z prvého druhu. Hej. Tu je príklad, že jeden výrobok môže byť dodávaný viacerými dodávateľmi, ale jeden dodávateľ dodáva viacero výrobkov. Čiže ten vzťah je M ku N. Hej. Neviete si povedať, že iba jedna strana platí, že teda tento výrobok dodávajú len tento jeden dodávateľ. Keď to dodávajú viacero, tak ten vzťah je M ku N.
No, v Java to ide urobiť takto, že si zapamätáte zoznamy. Čiže výrobok si bude pamätať zoznam svojich dodávateľov, alebo dodávateľ si bude pamätať svoje výrobky, alebo obidvoje. Opäť. Čiže buď si pamätá jeden z tých ostatných, alebo jeden z tých ostatných si pamätá jedného z tých druhých. V databáze sa to robí pomocou prostrednej tabuľky, ktorá všetky tieto vzťahy zaznamenáva ako dvojice. Čiže vieme, že sú nejaké výrobky, sú nejaké dodávateľia a tí dodávateľia a výrobky sú ako všetky možné kombinácie, sú uvedené ako množina dvojíc. Niekedy tá asociácia MQM má ešte dodatočné údaje, teda že ten vzťah je obohatený ešte o čosi, napríklad počet dodaných kusov. My sme mohli dať, že teda tento dodávateľ dodal z tohto výrobku toľko kusov a z toho istého výrobku mohol dodať iný dodávateľ iný počet a podobne. Tak vlastne si môžete dodať aj takýto vzťah. Tí dodávateľia výrobkov nie je samostatná entita, tá stredná tabuľka. Je to vlastne vlastnosť toho vzťahu, ten počet výrobkov. Hej. Čiže buď si to bude pamätať jedna entita, alebo druhá entita. Čiže môže si to buď pamätať výrobok, že koľko počtov z koľkých dodávateľov vlastne u neho bolo zaznamenaných, alebo dodávateľ si bude pamätať počty. Hej, tak to vieme to urobiť cez tieto mapy. Opäť môžete používať jeden alebo druhý smer. Ten list možno ani nie je potrebný, v prípade, že si budete pamätať aj nulové počty napríklad. Dobre, takže toto je vlastne, keď si čosi také nakreslíte, kde si v nejakom UML-ku, tak potom niečo také vám z toho môže vyletieť vonku, keď si z toho dáte generovať žalobu. Nejakých takých prostredí, ktoré to dokážu. Dobre, poďme teraz ku nám, do nášho príkladu. My riešime ten projektík prístupového systému, kde máme tie čipové karty s používateľmi. No a teraz, keď si rozšírime to zadanie o to, že máme viacero dverí, cez ktoré vlastne ľudia môžu ísť. No a môžeme vlastne si to nastaviť tak, že do niektorých môžu a do niektorých nemusia akože mať právo vojsť. Hej? A niektorí áno a niektorí nie. Niektorí možno môžu ísť všade, niektorí možno len cez jedný dvere. Čiže môžete si vlastne ponastavovať, že kto má kde aký prístup. A keď takýto systém spravíme, tak prídeme na to, že vlastne nám pribudla nová entita. Tá nová entita sú teda dvere. Hej. Keď niekto nám pribuduje nové dvere, alebo urobí novú čítačku, zaviesi čítačku na novú kanceláriu, tak vlastne náš systém by mal byť na to prichystaný a pridanie nových dverí by nemalo znamenať, že ideme do kódu a začneme čosi programovať. Ale malo by to stačiť, že vlastne sa to len pridá, kde si do databázy ako nový riadok a fungujeme ďalej. Hej. To nové dvere by nemalo znamenať otváranie zdrojového kódu programu. Takže to, že pridáme, odoberáme a aktivujeme, deaktivujeme používateľov, budeme tam používať CRUD operácie a takisto vieme pridávať, odoberať tie čítačky. No a samozrejme potom chceme aj pridelovať práva na vstup do konkrétnych dverí. Teraz vlastne môžeme povedať, že aký je vzťah medzi týmito dvoma entitami, medzi používateľom a dverami. Je tam vzťah jednak jednej, že jedné dvere majú vždy jedného používateľa a jeden používateľ vždy jedné dvere. To je asi dosť obmedzené. Keď je
tam mala byť 1 ku n, tak čo to znamená, že jeden používateľ môže vojsť iba do jedných dverí, ale jedné dvere môžu pustiť viacerých používateľov. To už je také, že celkom OK, povedzme. Povedzme, že keď je to prístupový systém do schodov GESI v paneláku, tak každý môže vojsť iba do svojho vchodu. Každý má iba jedné dvere, do ktorých vchádza a do iných vlastne nemá prečo chodiť. Tak už by to bol vzťah 1 ku n. No a ak to chceme zvoľniť a teda umožniť používateľovi prechádzať cez viacero dverí a vypínať a zapínať tieto schopnosti, tak už vlastne jeden používateľ si pamätá viacero dverí a viacero dverí si pamätá viacerých používateľov. Teda jedný dverí viacerých používateľov. Čiže už máme vzťah n ku n. Okay? To si vždy treba uvedomiť medzi každými dvoma entitami, či tam vôbec nejaký vzťah je, a ak aký, tak akú má aritu. Jednak jednej, jedna ku n, n ku n. Dobre, tak ako to spravíme? Jak som si ju nazval? Card reader. Dobre. Neviem, či ste si niečo také už kreslili tuto v Workbenchi. Už ste si tu kreslili tabuľky? Takéže, vyslovene, že schémy. Ešte nie. Zatiaľ máme toho usera chudačika jedného. No, je ich tu viacej, tých Janov a Ferov tam je, dovaluje. Dobre, ale teda máme, tento workbench má možnosť pridávať si modely. Môžeme si dať nový model. A môžeme si ho nejako vyrobiť. A tu naexistujú nejaké takéto, neviem teraz, či to je reverse engineer alebo forward engineer. Jedno z toho dokáže zobrať aktuálnu databázu a vygenerovať z toho tabuľky. Skúsme toto, že či to nie je forward. Nie, je to presne naopak. Takže to bude teda reverse. Dobre. Tak, takže povieme si, že ktorú chceme tabuľku, zaujíma nás ten entrance. Tak, importujeme jeden tabuľkový objekt, dáme vykonať, finish. Aj hľa, máme jedného usera. Hej. No a teraz my si môžeme urobiť to, že si nejakého nového pridáme. Môžeme si dať novú tabuľku, klik a povieme si, že to bude ten, tabuľka sa bude volať card reader. Tak, máme tabuľku, card reader, máme user a user. No, a bude mať svoje idečko, ktoré bude primárnym kľúčom, bude nenulové a bude autoinkrementálne. To AI hovorí autoinkrement. Takže týmto si vlastne ako keby klikáme create table. Tu je ešte, že to má byť nejaký binárny, čo nie je pravda. Nesignovaný znamená, že len kladné čísla. To by sme teoreticky mohli mať, ale nie je to vôbec potrebné. Dobre, flip values už vôbec nepotrebujeme. Dobre, čiže čo ešte budeme potrebovať? Čo by mohol mať card reader? Nejaké svoje umiestnenie, že kde sa nachádza. Nazvem si to, že position, hej? Jak by som to nazval. Dobre, dáme si position, nech je to varchar 45 a povedzme, že mu dáme node 0. Ešte nám treba niečo vedieť o dverách. O čítačke. No ja myslím, že to by mohli sme aj nechať tak. No a teraz vlastne máme ten vzťah.
Jedna QN alebo MQN. Na čom sme sa dohodli? MQN sme sa dohodli. Čiže keď medzi týmito dvoma entitami je vzťah MQN, potrebujeme medzitabuľku, ktorá ich prepojí. Ktorá nám povie, že user môže otvárať túto čítačku. Tento user, túto čítačku, tento user, túto čítačku. Hej. Nebude si to pamätať ani user, že ktoré čítačky môže, lebo nevie si ich pamätať viacero stopcov. Hej. Dalo by sa, že čítačka 1, čítačka 2, čítačka 3 a čítačka 4, ale keď chceme 5, tak už zase musíme ďalší stopec. To by nebolo dobré a už na, tu na to bolo už voľná katastrofa. Hej. My si pamätali user 1 až user 20 tisíc ako stopce. Takže dáme si ešte jednu tabuľku rovno medzi nich a nazvem si ju ako, musím dvakrát poklikať, takže nazvem si ju user card reader. Som si trošku unáhlil. V databáze je dobré mať, je zvykom mať všetko malé a slova oddelené pod čiarkovníkom. Veľkými písmenami sa v selectoch píšu len príkazy, názvy funkcií a kľúčové slova ako select, update, insert a také. A všetko ostatné by sa malo uvádzať malými písmenkami. Také sú nejaké zvyky. Dobre, takže máme toto. No a teraz ten vzťah 1 ku n môžeme si nakresliť takto. Tuna je identifying a tuna je non-identifying relationship. Môžete vlastne urobiť 1 ku m a n ku n. To m ku n vlastne by vám malo vyrobiť tú prostrednú tabuľku, ale to nechcem veľmi robiť. Takže použijeme ten 1 ku n, čo znamená, že tu na nemôžem pridať taký riadok, ten identifying, teda s plnou čiarou, to znamená, že aj s cudzým kľúčom. Čiže tu na nemôžem vopchať taký riadok, ktorého idečko není tu, aj tu. Hej, akože musí existovať user, musí existovať čítačka s tými číslami, ktoré ja chcem pridať. Nemôžem si tam pridávať hodzaké čísla od hocikoho. Dobre, teraz dúfam, že trafím správne poradie. Klik sem, klik sem. Nie. Dobre, Ctrl Z by malo fungovať. Takže kde najprv? Skúsme najprv sem a potom sem. Dobre. Hej, takže vyrobilo mi user ID. Teraz zase kliknem sem, sem a sem. A vyrobil mi teda ten vzťah. Hej. Čiže čítačka si pamätá user ID, čítačka si pamätá card reader ID. OK? Tak, máme to namodelované. Môžeme si to aj uložiť. Ja si to dám kdesi do projektu, kde mám workspace. Paz 1C. Intrans system, tu si vyrobím adresár SQL. Dobre, tu si dám ntrans a uloží to ako mvb súbor. No, ježiš, čo som zničil? Mišku, dobre. No a teraz viem urobiť to, že synchronizujem model. Synchronizovanie modelu spraví to, že mi vyrobí create table všetkých tabuliek, ktoré som si teraz nakreslil v tomto modelovacom nástroji. Takže dáme synchronize model, dáme next, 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 next. A on vlastne prišiel na to, že card reader nemá a má ho vyrobiť. Tu naj napíše create table, ktorý zrealizuje, user card reader nemá a jemu tu nadá cudzie kľúče nejaké strašné dva. Hej. Tento má iba primárny kľúč.
Takže dáme next, tu mi napíše celý skript, ktorý bude spúšťať. Tu sú nejaké dvakrát create table. Dáme execute. No, týmto tu si dáme refresh a pribudli nám tu tabuľky. Hej. Čiže takýmto spôsobom aj vám odporúčam si kresliť. Radšej si to namodelovať a potom za každým, keď chcete meniť model, meňte ho v tých obrázkoch, budete v tom mať väčší prehľad, budete vedieť, aké sú vzťahy medzi jednotlivými entitami. A je to oveľa viditeľnejšie ako tento zoznam tabuliek, ktorý vám nepovie nič. Hej. Vidíte ich, že proste sú tri. Hej. Reálne vám tento obrázok nepovie nič, hej, tento pohľad. Vzťahy tu vlastne sú totálne skryté. Takže preto ten model je veľmi užitočný a môžete ho teda veselo používať. Už potom vlastne za každým, keď tu urobíte akúkoľvek zmenu, dáte synchronizovať a ona sa vám potom spraví. Podobne sa dá urobiť aj opačne, že vlastne urobíte si update v skripte, teda priamo v tabuľke nejakej, alebo rovno vyrobíte create table, dáte synchronizovať, tak aj tu na vám pribudne tabuľka, ale príjemnejšie to robiť opačným smerom. Dobre, takže to máme. Ešte sme si mohli tam dať nejaké hodnoty. Dajme si nejakú čítačku. Čítačka 1 bude na pozícii, ja neviem, bratnica. Čítačka 2. Ako nemusel by som to 1 a 2 vyplňať, je tam auto-increment, mohol by som to nechať 0. Dobre, tu nadáme, že labak. Tak, dám apply, vyrobí mi 2 inzerty. Tak, dobre, akých máme userov? Dobre, máme tu Peter, Janka a Mikuláš, 1, 2 a 10. Tak si môžem im podávať nejaké... Takže, povedzme, Peter môže prejsť cez vrátnicu, a Janka môže prejsť cez vrátnicu a Mikuláš povedzme nemôže, ale Mikuláš môže ísť do labaku. A povedzme aj Peter bude môcť ísť do labaku. Hej. Tak. Keďže som použil len tie čísla, ktoré sa nachádzajú v tých ostatných tabuľkách, tak mi to ide. Tu keď som dal, že 20 a 20, tak mi vyhodí, že sa mu to nedarí, lebo nevie to tam obchádzať, lebo je porušený foreign key constraint, čo znamená, že máme tu referenciu na tabuľku a tam sa taký stopec nenachádza. Čiže databáza nám udržiava konzistenciu v tých dátach. No dobre. Dobre, takže máme card reader. Ten vzťah medzi týmito dvoma objektami my potrebujeme mať ešte v žale. To sme si ešte nenakreslili, takže to DAO bude až ďalšie. Takže poďme do Javy teraz. Takže potrebujeme novú entitu. Sa volá card reader. No. Card reader má určite idečko. A ešte má, jak sme si to nazvali? Position. Position. Tak. No a teraz je otázka, že kto si bude pamätať ten vzťah. Či card reader si bude pamätať list userov, ktoré vlastne u neho môžu byť, alebo user si bude pamätať tie card readery, cez ktoré má právo vojsť. Hej. To je otázka. Môžeme urobiť obidvoje, môžeme urobiť iba jedno z toho. Ja osobne odporúčam urobiť to tuto, čiže user, že by si pamätal card readery.
čiže dali by sme si tu private list card reader čiže on by si mal ho pamätať tie čítačky, cez ktoré môže vojsť. Prečo som sa rozhodol takto? Skúste mi dať argumenty. Čo by bolo vhodnejšie? Keby ste si museli vybrať iba jednu z toho, či používateľa dať ku čítačke, používateľov ku čítačke, alebo čítačky ku používateľom, prečo by ste sa rozhodli? Čo by boli vaše argumenty, že práve takto? Zatiaľ som vám svoj nepovedal. Áno. To, že ich je menej alebo viacej, to nie je už taký dobrý argument. Môže sa vlastne stať aj to, že jedných je milión a druhých je milión. Hej. Ako v tomto prípade to tak nie je, ale keby ich bolo rovnako, že máte vzťah MQN a tých je milión a tých je milión, tak čo vlastne? Počet vám nepomôže. Čo je dôležité, je funkcionalita. S ktorými vecami budete prichádzať častejšie do styku. Či ako administrátor budete brať v tom okne, ktoré používate, čítačku a budete tam mať vylistovaných používateľov, ktorí tam môžu vojsť a vylistovaných používateľov, ktorí tam nebudú vojsť. Hej? A môžete medzi nimi prehadovať medzi tými zoznamami. Alebo budete mať otvoreného jedného používateľa, ale na ňom budete mať dvere, budete ma tam zaškrtávať, takže či môže alebo nemôže byť. Čo bude asi pravdepodobnejšie? To je administrátor. Druhá vec, keď príde človek a pípne si pri dverách, tak čo? Budeme hľadať používateľa v dverách podľa jeho ID-čka, jeho karty, alebo rovno chytíme používateľa a pozrieme si, že ktoré dvere, že či tam sú tie dvere, ktoré sú chcel. Je otázka, že čo je efektívnejšie. Ja si myslím, že identifikovať tú kartu je veľmi rýchle podľa ID-čka, čiže nájdeme si rovno toho usera a áno, tých dverí bude menej, takže rýchlejšie zistíme, že či tam tie dvere, ktoré práve, pri ktorých práve sme tam. Takže je to zase dilema, keď ste úplne že v rozpaku, môžete si dať aj obi dve, ale neskôr poviem aj, že prečo obi dve býva niekedy zlo. Dobre, tu nám potrebujeme ešte nejaké gettery, settery, takže ja si ich tu nagenerujem. Takže tu máme time card readery, nastav mi card readery. Dobre, a potom card reader by tiež mohol mať nejaké svoje settery, gettery, čiže source, generate getter setters, select all, generate. Dobre, takže máme to teraz už nejako namodelované aj v Java. No teraz by sme potrebovali DAO. Hej. Keďže card reader je entita, tak budeme card readery pridávať, odoberať, meniť. Ťažko povedať, či premenujeme vraticu na niečo iné, alebo labak. Labak by sme to reticky mohli premenovať. Teraz je podľa tohto projektu sa už musí volať inak. Takže môžeme teoreticky aj aktualizovať tú entitu. Očakávame, že tam budú tiež CRD operácie. Tým pádom to card reader DAO je úplne legitímna záležitosť.
Otázka je, že či budem vyrábať aj továreň pre to CardReader DAO. Či budeme vyrábať CardReader DAO Factory, ktorá nám to CardReader DAO bude vyrábať. Aby sme teda mohli konfigurovať z tej Factory. Otázka je, že teda, že koľko tých tovární potom nám vzniká, keby sme to takto realizovali. Keď tých entít bude veľa, čo teda ich býva viac ako jedna, nie je výnimkou, že tých entít je kľudne cez 20, tak vlastne toľko faktorí a toľko miest, kde sa konfiguruje, nie je veľmi zdravých. Tých miest, kde sa konfiguruje, je ideálne mať čo najmenej. A preto je lepšie urobiť si jednu jedinú faktory, ktorá je schopná vyrábať veľa objektov a nazveme si ju DAO faktory, ktorá bude vyrábať vlastne aj user DAO, aj CardReader DAO na požiadanie. OK? Tak poďme si to spraviť. Tak, čo potrebujeme? Ak sa nenahneváte, ja si trošku upracujem najprv. Vyrobím si persistentnú vrstvu. Čiže spravím si persistent ako podpackage. A teraz doňho vopchám factory, OK, DAO, OK, user, OK, card reader, OK, memory user DAO a MySQL user DAO. Tu som si nechal iba GUI a tu nás si nechám vlastne všetko, čo sa týka toho persistentnej vrstvy. Vrátane entit, lebo entity úzko súvisia s persistentnou vrstvou. Niektorí robia to, že dávajú entity do samostatného balíčka, takže vznikne SK gurský pas 1 centransystem.entities a tam budú vlastne len tie entity. Môžete to zrealizovať aj takto. Ja mám len dve, tak nebudem sa s tým toľko trápiť. Dobre, takže potrebujeme DAO, takže vyrobím si novú triedu, bude sa volať MySQL Card Reader DAO. Dobre, čo potrebujeme? Podobne ako MySQL User DAO, budeme potrebovať JDBC template. Dobre. Ešte si ho importneme. Máme ho importovaný. Čo má za problém? Aha, dva publiky. Dobre. Dobre, z toho spravíme možno private. Dobre, takže aké budeme chcieť metódy? No určite budeme chcieť get all. To sa nám bude hodiť. Takže dáme si public list card readerov. Dobre, importujeme list. Tak, ako by ste ho napísali? Asi veľmi podobne ako user. Kde máme get all? Aj tu. Niečo také potrebujeme. Takže, potrebujeme string SQL a ideme select, teraz máme ID a jak to bolo? To si to pamätá? Position, ďakujem. From card
reader. To je asi všetko, nie? Dobre, a teraz dáme return JDBC template. Čo tam je za funkcia? Query. Tak, tu nás si dáme SQL. No a tu nám by to chcelo zase RowMapper vyrobiť. Rozmýšľam. No, robíme takto. Dáme new RowMapper, ktorý má ako typ card reader. Dobre, dáme mu nagenerovať metódu. Tak. Takže máme card reader, budeme ho vyrábať a vrácať. Tak. Takže v tomto jednom result sete nám prišiel práve jeden card reader. Takže potrebujem mu nasetovať idečko. To bude z result setu get long id. A ešte chceme setovať mu position, bude rs.getString position. Tak. Hej, týmto vlastne máme vyriešené getall. Zatiaľ sa mi žiadne ďalšie metódy písať nechce. Môžeme si vygenerovať z toho interface. Takže tak pravím source, kde je introduce v refaktore. Hej, extract interface, chceme tam mať getAll, nazveme si ho cardReaderDAO. No, zabudol som si zakomentovať toto. Dobre. Takže môj cardReaderDAO vyzerá tak, že tam má getAll. Zatiaľ. No, a čo? Potrebujeme factory zmeniť. Sme si povedali, že user DAO factory už nepotrebuje byť dedikované len userovi, ale spravíme si factory pre všetky DAO. Takže si dáme refactor, rename, nazveme si ho iba DAO factory. No. A okrem toho get user DAO budeme od neho chcieť aj get card reader DAO. Je to public cardReaderDAO get cardReaderDAO. No, podobne ako v userDAO asi by sme chceli, aby bolo iba jedno. Dobre. Takže cardReader. Takže if cardReader je 0, tak cardReader pridať new MySQL cardReader DAO. Ktorý? Však my vraciame cardReader DAO, ale musíme vyrobiť MySQL query. Ja, aha, DAO. Jasné, máte pravdu. Ďakujem. Áno? No, výborný. OK. Dobre, takže dáme si return cardReaderDAO. No, a čo nemáme vyrobené, je to JDBC template. A to by sme mohli nejako zjednotiť, aby sme to nerobili pre obidve zvlášť.
Možno by sme si namiesto get MySQL user DAO mohli spraviť get JDBC template. Spravíme si to takto, JDBC template. Bude to vrácať JDBC template. No. Tak, tento budeme vrácať. Dobre. Tak, a toto tu na... To vlastne nepotrebujeme. Tak, a tu na namiesto toho budeme robiť, že new MySQL card reader DAO. A tu si dáme get JDBC template. Nie tu. Sa veľmi ponáhľam. To má byť tu. Tak, a tu má byť iba user DAO. Tak, dobre. Hej, čiže vlastne máme výhodu toho, že sme si JDBC template, teda že máme faktory iba na jednom mieste, lebo iba na jednom mieste definujeme login heslo. OK. No, keby sme chceli, že iba jeden JDBC template, mohli by sme si aj to pamätať. Hej, že teda by zdieľali ten istý template, lebo teraz ich máme ako keby dva. Aj user DAO používa jeden JDBC template a každý DAO používa druhý JDBC template. Mohol by som ich vlastne spraviť ešte takto, čiže ešte private JDBC template. Tu by som spravil to, že if JDBC template je 0, tak toto tu celé spravíme. Netrafil som. Dobre. Dobre, a tu nás dáme return JDBC template. Dobre. OK, čiže už budeme mať iba jeden JDBC template a iba jeden user DAO a iba jeden card reader DAO. A to factory nám bude pekne vrácať tak, ako ho tu budeme potrebovať. No. A čo ďalej? Máme ešte takúto vec, že teraz ten používateľ má novú závislosť a my ho nevraciame v závislosť. To znamená, že s každým používateľom my by sme tam mali dohodiť do tej jeho premennej card readers, by sme mali nahodiť tie card readery, ktoré tam má. Hej. No, tak keby sme to urobili v selecte, tak čo vlastne tu máme? Hej, máme tu, že máme normálneho používateľa, jeho ID-čko meno chip, aktívny, ale potom ešte si môžeme zobrať aj ID-čko toho card readera z tej tabulky user card reader. Hej. A teda dostaneme ešte jeden stopec, ktorý nám dá ID-čko toho card readera. Mohli by sme si pýtať ešte aj z ďalšej tabulky joinovať cez 3 a zapýtať si aj pozíciu toho card readera. Ale čo by to v podstate znamenalo? Znamenalo by to, že s každým riadkom v row mapperi by sme spravili čo? By sme vyrobili nový card reader, ktorý je na danom riadku, nového používateľa, dali ich dokopy a vrátili. Vyšiel by ďalší riadok, zobrali by sme si zase nový card reader, zase nového používateľa, dali ich dokopy a vrátili. A stane sa vlastne to, že card readerov s rovnakým ID-čkom bude systém veľa. Hej. Čo niekedy nemusí byť až na škodu, že... ale niekedy sa to nehodí.
Chcem vám ukázať teda, že ako to robiť, keď sa to nehodí. Kde vlastne potrebujeme zrealizovať to, že tie idečka iba vezmeme ako čosi, čo sa dá použiť a zrealizujeme to pomocou iného spôsobu spracovania tabulky a nie cez roadmapper, ale cez result set extractor. To je iný spôsob, ako tabulku spracovať, kde nefungujeme v štýle, že beriem riadok poriadku a každý riadok vykonávam nezávisle, ale vezmem si celú tabuľku ako celok a ten result set extractor vracia už nie hodnotu jedného používateľa, teda jeden riadok, ale vracia rovno list všetkých používateľov. A už vo vnútri si môžeme robiť, čo chceme s celou tabuľkou. Takže poďme si to spraviť. No, máme nejaký čas. Dobre, uvidíme. Dobre, máme tu MySQL User DAO. Tak. Toto tu nás si zatiaľ zakomentujem. Teraz zase chcem list userov. Ale ten rozdiel je v podstate veľmi podobný, teda skoro nepoznateľný zatiaľ. Akurát tu nadávame result set extractor a ten typ, ktorý vraciame, už nie je user, ale je list userov. Tak. Čiže teraz vraciame celý zoznam používateľov. Všetkých. No, ten select si musíme rozšíriť, teda, že nepýtame iba from user, ale musíme to ešte zjoinovať. Takže joinujeme to s tabuľkou user card reader a joinujeme to cez to, že user.id je rovné user podčiarkovník card podčiarkovník reader bodka user podčiarkovník id. Tak, no a ešte by sme chceli z toho user card reader hodnotu, ktorá sa tam volá, že card reader ID. Dobre. To si môžem dať, že S card reader ID. No dobre. Takže máme 4 stopce. A tie si môžeme teraz brať. Tu si spravíme to, že celé to bude riadiť cyklus rs.next. Ten funguje tak, že stále keď zavoláte rs.next, tak skočíte o riadok nižšie vo výslednej tabuľke, ktorá vám vyletela zo selectu. Hej. No. My potrebujeme vlastne na začiatku si ten list userov vyrobiť. To je nový ArrayList. ArrayList. A môžeme ho vrátiť. Tak. Ešte máte nejaký čas? Môžem pretiahnuť 5 minút. Veľmi nie. To je škoda. Tak si to dopozeráte na videu. A chcem to ešte stihnúť. Potom na budúce zase môžem hovoriť kratšie. Takže máme teda
tento základný cyklus. No a v ňom môžem robiť tieto veci. To znamená, že zobrať si toho usera, naplniť si ho. Ale čo sa vlastne udeje? Deje sa mi to, že tým, že robím ten join, tak v tomto prípade ten pero má prístup k dvom čítačkám, jednotke aj dvojke. A ten join mi spravil to, že ten pero sa tam vyskytuje dvakrát. Pre každú jednu čítačku je tam raz. Hej. Čiže ja by som v tom cykle mal robiť to, že nového používateľa vyrobím len vtedy, ak ten predchádzajúci nebol taký istý. Hej. Čiže ak keby, keď narazím na nejakého používateľa prvýkrát, tak si ho vyrobím, zapamätám, keď ma narazím druhýkrát, tak ho nevyrábam, ale iba rozšírim jeho čítačky po ďalšiu. Hej. Budem riešiť na zakrátoho posledného stupca. OK? No, takže ako na to? Celku jednoducho, tu sa spýtam na idečko toho usera. Čiže zoberiem si nejaký long, id je rs.getLong z hodnoty id. A teraz toho usera si budem pamätať nejak globálne. Zatiaľ je 0. No. A teraz vlastne si dám if. Že ak ten user je 0, alebo ten user, ktorého si pamätám, .getID, je rôzna hodnota ako to ID, ktoré si práve pamätám, tak iba vtedy vyrábam nového používateľa. Hej. Čiže iba keď žiadneho som to teraz nemal, alebo keď ten, čo si ho pamätám, v každom cykle je iný ako v predchádzajúcom riadku, tak iba vtedy si vyrobím nového a rovno si ho môžem aj vopchať do toho users. Dobre, čiže vopchám si tam teraz len toľkých používateľov, koľky tam reálne sú, aj keď tých riadkov mi príde viacero. A ešte čo nemám vyriešené, sú tie čítačky. Tie ešte potrebujem doriešiť. No a keď nechcem, aby som vyrábal s každým používateľom novú čítačku, tak ja si urobím to, že si tie čítačky zapýtam z DAO. Čiže zoberiem si list card readerov readers, zoberiem si ich tak, že zapýtam si factory instance get card reader DAO get all. Tým získam všetky čítačky. Dobre. A môžem si pre jednoduchosť ešte urobiť mapu z longov na card readery. Dobre, to bude nová hash mapa. A môžem si prejsť všetky card readery, čiže dám si card reader card readers a môžem si my map put a vopchám si tam cardreader.getid a tu si vopchám cardreader. Čiže iba vyrobil som si mapu idečiek cardreaderov na samotné cardreadery. Zjednoduším si robotu potom neskôr. Tak, a čo urobím tu? Tu nás zistím,
Tu by som mal vlastne ešte spraviť to, že user set card readers nejaký nový array list. Dobre. A tu na vlastne zoberiem, v každom jednom riadku budem pridávať určite nejakú čítačku. Lebo každý riadok znamená pre mňa novú čítačku, či už v novom, alebo v starom používateľovi. To už ma teraz veľmi netrápi. Čiže zoberiem si toho aktívneho používateľa, zoberiem si jeho card readery a môžem si pridať novú čítačku pre toho používateľa, ktorú má, na základe IDčka tej čítačky. Dobre? No, tak IDčko tej čítačky, to si môžem pre istotu dať tu na, aby vás to až veľmi nemiatlo. Čiže dám si long ID card reader bude z rs.get long. Ten stopec sa volá ako takto, cr ID. Čiže zoberiem si ten cr ID stopec, zapamätám si to IDčko a tu na už vlastne si iba zoberiem z mojej mapy podľa toho cr ID hodnotu a priletí mi čítačka. OK? Čiže teraz sa mi stalo to, že tento používateľ v každom jednom takte, vlastne, no, tento, každý tak tohto cyklu mi spraví to, že zoberie jeden riadok, keď to bol používateľ, ktorého som už videl, tak ho nepridá, keď je to nový používateľ, tak ho pridá. A to už je jedno, či bol alebo nebol nový, zoberiem si ID čítačky v danom riadku a obchám tam tú čítačku, ktorá tomu IDčku zodpovedá. OK? Čiže teraz budem mať iba toľko čítaček v systéme, toľko inštancií, koľko ich tam reálne mám a každý používateľ bude mať zoznam tých čítačiek, ktoré potrebujeme. To je celé. OK? Tu na to máte aj v nejakom veľmi jednoduchom slajde. Posledné dve dva slajdy, čo vám chcem povedať. Na začiatku sme sa bavili o tom, že či má byť inštančná premenná zapamätaná používateľovi alebo v čítačke. Na čo treba pamätať je, že veľmi často sa vám stane, že vaše entity budú putovať svetom. A na to, aby putovali kdesi preč od vás, ich potrebujete skonvertovať z Javy na nejaký iný objekt, ktorý je ľahko prenesiteľný. Obvykle to je nejaký texťák, ktorý hovorí, že tento atribút má takúto hodnotu, tento atribút má takúto hodnotu. Hej? A keď niečo také si chcete urobiť, tak tomu sa nadáva, že to je serializovateľnosť. Čiže urobíte serializáciu objektu do nejakej postupnosti, buď bajtov, alebo znakov, alebo čohosi. Ste urobíte buď z toho string, alebo bitové pole, alebo niečo. Tomu sa nadáva, že to je serializovateľnosť. Čiže ste schopní zmeniť objekt na niečo prenositeľné internetom. No, čo si určite nemáte držať v tých entitách, sú veci, ktoré nechcete prenášať internetom. Napríklad DAO. Hej, ja by som si mohol pamätať card reader DAO v userovi, aby som si ho nepýtal v tom result extractore, ale mal by strašne premenu. Ale potom by som nedokázal serializovať toho používateľa, lebo by si pamätal DAO. A DAO si pamätá JDBC template. A JDBC template si pamätá connection na databázy. A tie si pamätajú ešte ďalších milión iných somarín. A to všetko by sa pribalilo, keby ste sa rozhodli serializovať používateľa. A to by sa vám nepodarilo, lebo by vám vyhodilo exceptionu, že to sa nedá serializovať. Takže
Pamätajte si, že vo vašich entitách si nikdy nepamätajte nič, čo nechcete serializovať, keď ho budete prenášať internetom. Čiže žiadne JDBC template, ale takisto by ste tam nemali mať ani žiadne observable a podobné zábavky, ktoré sme mali v JavaFX. Tie tiež nie sú veľmi dobre serializovateľné. Hej. Určite by ste tam nechceli mať všetky listenery a tie listenery by boli nejaké funkcie, ktoré časti vykonávajú a tie, keď chcete serializovať, opäť je z toho problém. Hej. Čiže minimalizovať naozaj iba na to, čo predstavuje data identit a nič iné si nepamätať inštančných premen. A to, že či si to pamätať v jednom alebo v druhom, to je o tom, že či tú serializovateľnosť, tú serializáciu, či robíte pomocou nejakého automatizovaného nástroja, ktorý je schopný zobrať hodaký objekt a vyserializovať ho. Tak je to veľmi príjemné, hej, zoberiete jeden riadok, vznikne vám z toho rovno nejaká postupnosť bajtov. A nemusíte to sami programovať, hej, gettery na každý jeden parameter a neviem čo. Tak na to existujú už nejaké automatizované nástroje, ktoré vám to vyserializujú do rôznych formátov. A keď si jeden pamätá druhého a druhý prvého, tým si zaniesiete cyklus. A ten cyklus niektoré tieto serializátory nedokážu detekovať a nedokážu ho modelovať v danom formáte často a vám vyhodí aj exception, že neviete to serializovať sám. A musíte to robiť ručne. Hej. Preto je dobré si to pamätať iba na jednom konci, na druhom nie. Takže toľko pre dnešok, možno trošku dlhšie, no pevne verím, že užitočne. Thank you.